Ako si vygenerovať dostupný názov firmy na generátor.sk pomocou umelej inteligencie? Pri zakladaní vášho podnikania je veľmi dôležité mať nápad. Na webe firmareň.sk vám pravidelne poskytujeme články o zakladaní podnikania, napríklad článok Nápady na podnikanie 8 inšpirácií, v čom začať podnikať. Po prečítaní článku ma zaujal nápad na vytvorenie internetového e-shopu, na poskytovanie online kurzov a konzultácií na programovanie umelej inteligencie. Prejdem na web generátor.sk. Do kľúčových slov zadám slová, ktoré vystihujú moje podnikanie, oddelené čiarkou. V mojom prípade sú to online kurzy, online konzultácie, umelá inteligencia, e-shop, vzdelávanie. Vy si zadáte tie, ktoré vystihujú váš nápad. Do časti Popis firmy rozpíšem celými vetami predstavu o mojom podnikaní. Napríklad, čo chcem predávať, akým spôsobom, na akom mieste a podobne. Keď som spokojná s mojím popisom, stlačím tlačidlo Vygenerovať názvy a generátor.sk už začne generovať názvy pre moje podnikanie za mňa. Po vygenerovaní dostanem až 20 rôznych názvov firmy. Predtým, ako si vyberiete jeden z týchto názvov, vám odporúčame prečítať si krátku radu na vytváranie obchodného mena v spodnej časti stránky. Ak nie som spokojná s výsledkami generovania, môžem pokračovať ďalej v generovaní, stlačením tlačidla zobraziť ďalšie. Po vybratí obchodného mena si môžem overiť jeho dostupnosť v obchodnom registri a dostupnosť domény. Generátor.sk overí dostupnosť môjho vybraného obchodného mena. Ako môžete vidieť, moje obchodné meno má dostupnú doménu .sk a taktiež by nemalo zasahovať do inej ochrannej známky v rámci Európskej únie. Ak chcem podnikať iba na Slovensku, môžem si vybrať toto obchodné meno a pokračovať vo vytváraní živnosti, SRO alebo občianskeho združenia. Ja chcem však podnikať v zahraničí a potrebujem aj doménu .com. Zvolím si teda iné obchodné meno. Stlačím tlačidlo naspäť a vyberiem si obchodné meno, ktoré sa mi javí vhodnejšie pre zahraničný trh. Kliknem na tlačidlo Overiť. Ako môžete vidieť, toto obchodné meno má dostupnú doménu .com. Môžem si ju hneď zaregistrovať stlačením tlačidla Registrovať doménu, alebo si môžem ihneď založiť živnosť, SRO alebo občianske združenie s týmto menom a zaregistrovať si doménu naraz. Ja si chcem založiť SRO. Stlačím tlačidlo Založiť novú SRO, na novej karte zvolím aj možnosť Chcem doménu a pokračujem v zakladaní SRO. Podrobný postup, ako zakladať živnosť, SRO alebo občianske združenie nájdete na našom YouTube kanáli Firmáreň. Ak chcete vidieť viac takýchto videí, určite dajte like, odber a zapnite si upozornenia, aby vám neušlo žiadne nové video.